To je pravda. Moj známy omylom zapli elektrickú trubu v čase, keď si tam urobila brlohu mačka. Nedopadlo to dobre, ale bola dezinfikovaná, ale mačka? Ja to hovorím preto, aby som... Koľko tebe na tom záleží, či bola že sa upiekla, ja to hovorím preto, lebo ty máš mačky, aby si si na túto vec dávala pozor. To sa mne nemusí. Ale... Máte ich dezinfikované? Mne, u nás sa stalo náš sused na Orave, prasa mu spadlo do močovky a utopilo sa. No tak bola to taká rodinná tragédia a susedia hovorili tomu susedovi, bože dobrý, no taká škoda, to sa meso nebude dať jesť, to bude smrdieť, to je pre to močovkou prejde to celé. A on povedal, vykašľať sa tam na meso, ale toho prasaťa mi ľúto, že sa nedožilo parádnej zakáľačky. Ale to je ponižujúce takto zahynúť. No. Naozaj. Ale na Orave sa stala ešte jedna príhoda, ty mi to budeš môcť potom dosvedčiť. Do jednej pračky vliezol medveď. Veľký, hnedý medveď. Ledva sa tam napchala, no. No a pustila to domáca, prala to a dala to na vyváranie, takže dosť tam bola zima, takže ten medveď sa aj stvrkol, trošku zmenšil, ano, a keď ho vybrali, tak bol oveľa, oveľa menší. No a tak vraj vznikol medvedík čistotný. Moji kamaráti divadelníci, ktorí išli na zájazd vo vlaku, mi rozprávali príhodu, že mali stiahnuté okná, sedeli vo vlaku v kupe, išli s tými veľkými hatyžákmi. A oproti ním sedela taká staršia pani s sprúteným košíkom, ktorá mala takého toho malého psíka. Čivavu nejakú. Takú čivavu, no. A že oni teda boli hladní, tak začali si rozbaľovať tie veci, teraz tú klobásku si krajali a jedli ten rožok. A oni videli, jak ten pes asi bol hladný, že vyslovene, jak očami on presne kopíroval, že odkrojili to do tých úst, takto a celý čas. A oni si to neuvedomili. A ten môj kamarát, on ak je tie rožky, on tie záverečné končeky nemá rád. Tak on ten konček, nevedel, čo s ním, tak to cez to otvorené okno vyhodil. A v sekunde na to zrazu sa udialo, že ten pes urobil, že a vyskočil von. Teraz tá pani, čo tam bola, tá skoro zinfarktovala. Tá normálne, že skoro omdla, tam museli prefackávať. Ale počíte, čo sa nestalo? Ten pes, ak on vyletel von, tak ten tlak ho stlačil a on cez ďalšie okno vletel do vedľajšieho vedľajšieho kúpe. To je naozaj pravda, ako tu sedím. A teraz si predstavte, tá pani, jak sa rozplakala, že ste mi zabili psa, tak zrazu sa otvorilo kúpe a ušiel sprevočí, že neušiel niekomu pes. Ale čo bolo fantastické, že oni títo v jednom kúpe museli túto slečnu, teda staršiu pani kriesiť a vedľa museli kriesiť jedného pána, ktorý si čítal noviny a zrazu mu pristal pes takto. Ježiš, to je, ak je toto pravda, tak to takže je niečo neuveriteľné. Tento pes sa dvakrát narodil. A... No ale toto je pekná príhoda. Keď bolo vo filme, príhoda, tak tomu budú vyčítať, že je to nepravda. Že trošku je to nepravda, no. ale super by to bolo iné. Ako prosím. Môžem konštatovať na základe tejto príhody, že tá teta nemala rada svojho psa. Keby ho mala rada, vyskočí za ním. Ale to sa mu dá najesť. To ona by trošku neskôr dopadla do toho okna. A to by bol šokovaný ten pán. No, pristala na hrudi. Do novín vletela taká staršia pani. A povedali, nevideli ste môjho psa?